Mám tu aj také moje, ak môžem povedať, obrazy. Aj keď sme sa mali možno k ním dostať až nakoniec, ale určite viete, že ja teda tvorím bezodpadovo, k tomu sa dostaneme v rámci strihov, ale v rámci takého umeleckého vyjadrenia, ktoré mi vždycky chýba, je to aj to, že vlastne tvorím si také obrazy moje intuitívne, kedy zašívam úplne tú poslednú niť, ktorá mi ostane z toho odevu a ktorej sa tu teda nazbiera pri tej tvorbe. Ono to reflektuje aj nejakú tú realitu vtedy, keď ste to vytvárali, že presne si spomínate, že čo ste nejako cítila, alebo že z akého obdobia to je a prečo to teda takto je? Niekedy, keď robím tieto obrazy, je to také živelné. Nerozmýšľam. V podstate ono to tak vznikne. A ja to následne potom páram, prešívam a tak ďalej. Pretože toto nie je niečo podriadené o telu. Takže tuto sa nechám také slobodné vyjadrenie. A keď tvoríte, tak je to také spontánne z vás. A už čo bolo, asi som niečo prežívala, ale je to... A nie je to taká estetizovaný textil, hej, že aby to len bolo ťuťnutné z Ikei, ale je tam naozaj tá drávosť, živelnosť a neviem, ako to vzniklo. Proste to vzniklo spontánne.